Vítaj, nový igruci kavalíria. Padre, jaj, ne, pohľadí na čevočka. A či keď ječi, ja ani píša dobrý. Aj kúpiť, ma dali oči, odnechal ozí ide. Padre, jaj, ne. A kúpiť, ja či keď ječiočka. Aj kúpiť, ma dali oči, odnechal ozí. Pirga, pirga, девушка. Китай новые игрушки, кавалиды. Подряйте. А чё такие?